Zorka! Teba klopať neučili? Kde je môj brat? Tak to sa chodí kudy? Teraz sa vás pýtam, kde je môj brat? Nech ti to povie tvoj brat, keď ešte sa vráti. Ešte raz, kde je môj brat? Čo ty na mňa kričíš? Ja na vás budem kričať, kedy chce. Môj brat je v lese a naháňa ho polovica hraničiarov a vám je to totálne jedno. Kto naháňa? No policajti ho naháňajú, nie? Ale vám to že netrhá však. Hlavne, že tovar bude doma. Krišo je ako môj vlastný syn. Fakt? Tak prečo každý deň ubližujete jeho rodine? Ja. Áno, vy, môj otec sa každý deň klepe predtým, ako ide do roboty. A keď sa vráti, tak sa nemôže ani porozprávať a iba vďaka vám. Oh. Keď sa Krišovi niečo stane, Zora, tak si ma neželajte, rozumiete? Sofia! Chcem, aby ste mu dali výpoveď. Hneď zajtra. Sofia!